Čo nás čaká v budúcnosti? Už vidím, že budem mať problém so stále zmenšujúcim sa rozpočtom a menším ziskom. Práve preto potrebujem obilný kombajn s najvyššou výkonnosťou, čo mi pomôže prekonať problém. Už dnes. Môže mi nový obilný kombajn John Deere typového radu S ponúknuť už teraz to, čo budem potrebovať v budúcnosti? Poďme to skúsiť. Prvé, čo preveríme, bude kabína. Komfortné prostredie pre obsluhu má kľúčový význam pre zvýšenie výkonnosti. Všetky ovládacie prvky obilného kombajnu sú v dosahu končekov mojich prstov. Stavím sa, že toto riešenie zvyšuje účinnosť a produktivitu. Dotykom ovládaná obrazovka systému Command Center mi umožňuje ľahko ovládať funkcie kombajnu a rýchlo zvládnuť nastavenia. V obilnom kombajne typového radu S mám dobrý výhľad smerom dopredu aj do strán. A kamery mi umožňujú výhľad smerom dozadu ako aj do vyprázdňovacej závitovky. Myslím, že rovnako dobre môžem teraz vidieť aj do budúcnosti. A čo takto adaptéry pre obilný kombajn typového radu S? Vidím, že k dispozícii je široká ponuka, z ktorej si možno vybrať. Tento stroj má žací stôl o šírke 10,7 metra a je vybavený systémom Premium Flow pre dosiahnutie vyššej výkonnosti. A že ľahko a rýchlo možno adaptéry vymieňať pre rôzne plodiny. Skutočnou skúškou bude, či obilné kombajny typového radu S mi pomôžu pozberať väčšiu plochu, než to bolo možné v minulosti. S novou konštrukciou jedného rotora malo by to byť možné. Dostal som špičkové nože s veľkým rezným výkonom. Veľké podávanie rastlinnej hmoty v prípade zberu plodín s vysokou úrodou. Vyššia výkonnosť výmlatu. A nový separátor má dokonca vyššiu výkonnosť a poskytne mi vyššiu kvalitu slamy a zrna. Unikátna a úplne nová konštrukcia systému spracovania úhrabkov zabezpečuje, že do zásobníka sa dostane čistejšie zrno. A je tu tiež nová, väčšia spádová doska, umožňujúca vyššiu výkonnosť čistenia zrna. Široký sortiment flexibilného voliteľného príslušenstva pre spracovanie slamy mi umožňuje zvoliť najlepšie formované riadky a zároveň aj najväčšiu šírku rozhadzovania slamy. Som nadšený. Celý proces toku obilnej hmoty cez obilný kombajn je riešený tak, aby sa dosiahla optimálna účinnosť, vysoká výkonnosť a špičková kvalita zrna na výstupe. Aby som však skutočne dosiahol vyššie rozpätie zisku, potrebujem takú prevádzkovú účinnosť obilného kombajnu, ktorá sa bude ešte ďalej zvyšovať. Znižovanie nákladov, kde je to len možné a optimalizácia výkonnosti vo všetkých situáciách. Prevodovka ProDrive kombinovaná so systémom Hillmaster mi poskytne vyššiu efektívnosť zberu vo svahovitom teréne. Motor PowerTech poskytuje prírastok výkonu pre bezproblémové vyprázdňovanie zásobníka zrna za jazdy. Naviac k dispozícii je súbor inteligentných riešení typu iSolutions, ktoré pomáhajú zvýšiť účinnosť práce stroja. Pomocou systému Harvest Smart automaticky dosahujem ideálnu priechodnosť mojej zberanej plodiny. Systém môžem nastaviť na hodnotu maximálnej výkonnosti alebo minimálnych strát. Takto vždy dosiahnem najvyššiu účinnosť. Hands-free systém riadenia Autotrack maximalizuje moju výkonnosť pri zbere a uľahčuje prevádzku. Systém Harvest Dock automaticky zhromažďuje údaje o úrode zberanej plodiny a výkonnosti pri zbere. Systém JD Link mi stále poskytuje aktuálne informácie a umožňuje mi kvalifikovane rozhodovať s cieľom maximalizovať výkonnosť pri zbere. Samozrejme, aj tá najvyššia výkonnosť na svete nemá význam bez spoľahlivosti stroja. A ja dobre viem, že obilné kombajny John Deere sú spoľahlivé a to je taká pravda ako to, že slnko zapadá každý deň. Naviac, ak potrebujem náhradnú súčiastku alebo pomoc, tak moje stredisko John Deere je vždy pripravené pomôcť mi. A keď sa pozriem na všetky kombajny typového radu S, tak dobre viem, že už viac nemusím čakať na budúcnosť. Tým, že som si teraz overil obilný kombajn typového radu S, presvedčil som sa, čo nás čaká v budúcnosti. Pochopil som, že to nebola cesta späť. Budúcnosť je už tu, v tejto chvíli. Ďakujem, John Deere.